Najprv si predstavíme človeka, ktorý v roku 1996 vydal knihu Zamlčaná pravda o Slovensku. Je to doktor Gabriel Hoffmann. S ďalšou organizáciou vydal teda knihu, ktorá ponúka niečo úplne iné, ako sa dozvedáme zo súčasných trendových médií a historikov. Treba len uviesť, že doktor medicíny Gabriel Hoffmann pochádzal zo židovskej rodiny. V 44. vstúpil do SMP. Po zajatí bol v transporte zo Serede do Osvienčimu, kde ho oslobodil doktor Jozef Štefánik. A ako on sám píše, z vďaky k prezidentovi doktorovi Jozefovi Tisovi som začal zhromažďovať doklady a po preskúmaní dostupných archívov sa dá potvrdiť, že na Slovensku cirkev, biskupy a prezident doktor Jozef Tiso urobili maximum pre zmiernenie hitlerovského holokaustu. To píše židovský lekár, ktorý bol na ceste do Osvienčimu. Môžem potvrdiť s inými, že doktor Jozef Tiso nie je na žiadnom zozname vojnových zločincov. Zachránil 30 000 Židov, 15 000 povstalcov a 100 000 obyvateľov. Toto moje celoživotné dielo som spracoval z vďaky doktorovi Jozefovi Tisovi a tak ďalej. Toľko teda o doktorovi Gabrielovi Hoffmannovi. A pokiaľ ide o tú knihu, ktorú napísal doktor Gabriel Hoffmann v 96. Zamlčaná pravda o Slovensku, len tak pre dokreslenie citáty z tejto knihy. Keď sa 9. septembra 1941 podarilo Tukovi vo vláde prebojovať rasistický židovský kódex, Tiso podal demisiu. Jeho demisiu predsedníctvo HSLS neprijalo. V tých časoch traja rabíni, Frieder z Nového mesta nad Váhom, Unger a doktor Schweiger z Nitry, vyhľadali biskupa Kmeďku za prítomnosti vtedajšieho generálneho vikára Nečejiho a žiadali urobiť všetko, aby Tiso zostal prezidentom, pretože po ňom by prišiel Tuka, čo by znamenalo oveľa väčšie nešťastie pre Židov. Prezident Tiso židovský kódex nikdy nepodpísal a vyhradil si právo udeľovať výnimky. Jeho výnimkami zachránil okolo 9000 Židov. Ďalší citát. Šéf politického oddelenia Ríšskeho ministerstva zahraničia Wörmer v zápise o rozhovore so slovenským veľvyslancom v 42. píše: Tukovi sa síce stále darí pretlačiť novej dobe zodpovedajúce zákony, ako napríklad židovský kódex, avšak Tisovi oddaná väčšina vo vláde šikovným manévrovaním vždy nájde spôsob Tukové plány zmariť. A ešte jeden citát. 25. maja 1942 Adolf Eichmann prisľúbil Tukovi, že sa so slovenskými Židmi bude zachádzať čo najľudskejšie. No opozícia vo vláde a prezident republiky Tiso nemeškali v diele záchrany. 26. júna 1942 nemecký vyslanec v Bratislave Ludin telegrafoval do Berlína. Výkon odsunu Židov zo Slovenska na práce do nemeckých fabrik v Poľsku sa dostal na teraz do mŕtvého bodu. Na základe vplyvu cirkvi a korupcie slovenských úradníkov dostalo 35 000 Židov mimoriadne preukazy, na základe ktorých nesmú byť evakuovaní. Tuto vidíme predstaviteľov nacistického režimu, ako sa sťažujú, že im to tak na Slovensku nejde, ako by malo. A od prestitúta Havrada sa dozvieme, že naši otcovia a dedovia vyzabíjali všetkých Židov. Toto svedčí o niečom inom. No svedčí o tom, že Havran je kretén, o ničom inom nesvedčí. Asi takto. No. No a pokiaľ ide o ďalšie tieto informácie v súvislosti s doktorom Gabrielom Hoffmannom, pretože tento lekár a historik židovského pôvodu preskúmal európske i vatikánske archívy, v ktorých sú uložené dokumenty o deportáciách Židov do koncentračných táborov a o holokauste. Vydal dve knihy. Tragédia Židov v slovenskom štáte a Zamlčaná pravda o Slovensku. Po vydaní jeho knihy Tragédia Židov v slovenskom štáte bol pozvaný do televízie v Košiciach, čiže potom 96. A dostaneme sa k tomu rozhovoru, lebo tam sú citáty doktora Gabriela Hoffmanna, ktoré hovoria niečo úplne iné, ako hovorí doktor Traubner na besedách spolu s Bánom po školách. Vrátime sa k tomu, že koncom roku 1948 Komisia Spojených národov pre vyšetrovanie vojnových zločinov, ktorá bola založená 20. októbra 1943 v Londýne, uzavrela publikovanie mien osôb, ktoré boli definované ako vojnoví zločinci. Celkovo takto označili 36 529 osôb. Na úradných záznamoch
tejto komisie sa nenachádza ani jedno meno občana Slovenskej republiky. A teraz sa dostaneme k tomuto rozhovoru, ktorý uskutočnili redaktori Lea Galová a Jan Jelínek v súvislosti s knihou Tragédia Židov v slovenskom štáte od židovského lekára a historika doktora Gabriela Hoffmana. Aby sme mali zdroje, že to nie sú vymyslené postavy a nič, také sa nestalo. Na otázku, pán doktor, čo je obsahom vašej knihy? Hoffman hovorí. Obsahom mojej knihy, ktorú som písal už od roku 1947, je snaha správne osvetliť život, prácu a výkon funkcie doktora Jozefa Tisu ako prvého prezidenta slovenského štátu. Snažil som sa vystihnúť pravú podstatu všetkých problémov z hľadiska postoja Židov v slovenskom štáte a pravdu potom i obhajovať pomocou svojej knihy. Ja len uvediem, že o tomto rozhovore sa už písalo v roku 2016 a ako odtedy sa o tom nevedú žiadne polemiky. Pokračuje doktor Hoffman. Preskúmaním archívov na Slovensku, v Prahe, v Berlíne, v Paríži a vo Vatikáne a inde sme zistili, že doktor Tiso svojim postojom, prácou v spojitosti so židovskou problematikou mal postoj objektívny, spravodlivý. Podľa týchto dokumentov z celoštátnych archívov v rôznych štátoch sveta sme zistili, že na Slovensku v tej dobe žilo 85 tisíc židov. Hitlerovi sa podarilo na základe veľmi šikovnej propagandy v celom svete zbudiť dojem, že on chce riešiť židovskú otázku, ale chce ju riešiť humánnou cestou. Tvrdil, že židov z Európy vysťahuje do východných oblastí Veľkonemeckej ríše, kde sa im umožní žiť uprostred svojich rodín a živiť sa vlastnou prácou. Na to redaktorka Galová hovorí, doktor Tiso sa na procese obhajoval, že on nevedel o deportáciách, ale pramene dokazujú, že vedel. Doktor Hoffman, historik a lekár židovského pôvodu, nevedel. Citujeme desiatky dokumentov, ktoré objektívne a jednoznačne dokazujú, že doktor Tiso vedel iba to, že vysťahovaní Židia idú do pracovných táborov, kde sa budú živiť vlastnou prácou uprostred svojich rodín. Redaktor Jelínek. No ale skutočnosť bola taká, aká je, že to neboli pracovné, ale vyhladzovacie tábory. Hoffman. Keď sa doktor Tiso dozvedel, že Hitler klamal, zo Slovenska už bolo vysídlených 57 tisíc Židov. Hitlerovi uverili aj predstavitelia Ameriky, Veľkej Británie, Francúzska i ostatných štátov Európy a sveta, že Židia idú do pracovných táborov. Na otázku redaktora, mňa by zaujímalo, aký bol vzťah samotných Židov k doktorovi Tisovi ako k prezidentovi. A na to hovorí doktor Hoffman. Mal som možnosť osobne hovoriť s hlavným rabinom Slovenska, doktorom Arminom Friederom, ktorý mi povedal, že do tej doby, kým doktor Tiso sedí na prezidentskom stolci, my Židia máme aspoň nádej, že mnohí z nás prežijú. No a tu už oponuje redaktorka Galová s tým, že ale predsa doktor Tiso bol na medzinárodnej listine vojnových zločincov. Hoffman nebol na nejakej listine vojnových zločincov. Hlavný prokurátor Izraela... Však doktor... počkaj, Lubo, ale toto ti chcem len do toho vstúpiť. Však ona keď to tvrdila, tak to mala vytiahnuť a omlatiť mu to o hlavu, ak to bola pravda. Všetci o tom hovoria, a kde je ten dôkaz? No a tu to hovorí... Nie, to, ako všeobecne sa to hovorí, tak je to asi pravda. Všeobecne, bolo to v televízii, povedal to Traubner. Nej. Nebol na nejakej listine vojnových zločincov. Hlavný prokurátor Izraela, doktor Gideon Hausner, ktorý preskúmal s celým svojim aparátom všetky európske i všetky svetové archívy, všetky ustanovizne, ktoré mali čo dočinenia s deportáciami Židov, vyhlásil, že nikde sa nenašiel ani neexistuje dokument, ktorý by potvrdil, že doktor Tiso bol vojnový zločinec. Jeho meno sa nenachádza na nejakej takej listine. Podľa neho by potom všetci prezidenti a monarchovia tej doby museli byť vojnoví zločinci, čo nie je pravda. Prvú autentickú správu o vraždení Židov v nemeckých koncentračných táboroch doniesli dvaja utečenci z Osvienčimu Rudolf Vrba a František Wetzler, ktorí prišli na Slovensko koncom apríla 1944. Ani samotní Židia neverili správam o likvidácii svojich súkmeňovcov v Poľsku. Keď sa doktor Tiso prostredníctvom spišského biskupa Jána Vojtašáka dozvedel, že vysídlení slovenskí Židia zomierajú v koncentračných táboroch, vyhlásil. Od tejto hodiny ani jeden Žid neopustí slovenský štát. Ani neopustil.
boli okamžite zastavené všetky transporty Židov zo Slovenska. Katolícki biskupi vydali pastierský list na záchranu židovských spoluobčanov, ktorý sa čítal vo všetkých katolických kostoloch a bol uverejnený aj v katolických novinách. Kňazi vyzývali veriacich, aby všetkými možnými spôsobmi a prostriedkami chránili židovské obyvateľstvo na Slovensku. Doktor Tiso počas deportácií udelil židovským spoluobčanom 15 000 prezidentských výnimiek, aby nemuseli opustiť Slovensko ešte v dobe, keď nikto netušil, aká tragédia visí nad židovským národom. A ďalej, čo hovorí, to je to v súvislosti s tým, ako Tiso vyznamenával SS-ákov. Tým faktom, že doktor Tiso vyznamenával približne 50-60 nemeckých vojakov, dôstojníkov, urobil obrovské dielo na záchranu životov slovenských ľudí. Dostavil sa do Banskej Bystrice proti vlastnej vôli, nie z vlastného presvedčenia. Od Hitlera dosiahol zmenu vydaného rozkazu, podľa ktorého malo byť 15 000 zajatých povstaleckých vojakov deportovaných do Nemecka. Ako odveta za vypuknutie Slovenského národného povstania a zabitie veľkého počtu nemeckých vojakov, malo byť zastrelených 300 rukojemníkov a leteckým bombardovaním mali byť ako pokuta zrovnané so zemou mesta Brezno, Banská Bystrica a Zvolen. Na prosbu doktora Tisa nebolo 15 000 zajatých povstaleckých slovenských vojakov deportovaných do Nemecka, ale zostali na Banskobystrickom území. Hitler upustil aj od svojho rozkazu, podľa ktorého malo byť 300 rukojemníkov pripravených na smrť. Pán prezident dosiahol aj zrušenie rozkazu na bombardovanie troch stredoslovenských miest. Odsunením doktora Jozefa Tisu na trest smrti bol podľa mňa i podľa objektívnych morálnych historikov spáchaný nie justičný omyl, ale justičný zločin. Toľko doktor Hoffmann, toľko to, čo zaznelo teda aj v Košickej televízii, v jeho knihách. Otázne je, prečo o týchto veciach nediskutujú učitelia dejepisu, učitelia histórie, katedry histórie, Slovenská akadémia vied a historický ústav. To sú všetko nezmysly. No, ja ti to vysvetlím. Podľa mňa sú to antisemiti a nebudú počúvať to, čo nejaký Žid rozpráva. No áno, ešte nejaký Žid, hej, ktorý bol v SNP, ktorého viezli zo Serede do Osvienčimu, ktorému sa podarilo uniknúť. Takže asi dobre, ak má niekto argumenty, že to sú všetko vymyslené veci a ten človek ani neexistuje a to je všetko nejaký podvrh. Fajn, ak sa to dokáže, tak samozrejme to môžeme zobrať na vedomie, že nič také nebolo. Ale prečo sa o tom nepolemizuje? Prečo naše deti, naši žiaci, naši študenti vidia 24 hodín doktora Traubnera a nevedia nič o doktorovi Gabrielovi Hoffmanovi? Jedno aj druhé by mali poznať. A tu nie je o tom, že či obhajovať nejaký režim, obhajovať nejaké obdobie historické, poučiť sa z toho historického obdobia a vedieť svoje.